Horoskopy a iné povery naplňa môj život šťastím z dôvery. Ako sa teda cítiť mám, keď si nedôverujem už ani sám? Už sa teším na nový deň, ráno si horoskop prečítať chcem. Čo teda robiť mám, keď to neviem zistiť sám? Mám doma feng shui obývačku zo šungitu, koloidné striebro, zlato plno minerálov. Prechádzam sa doma ako katedrálou, prechádzam sa doma ako katedrálou. Voda miliónkrát rozriedená, je medicína vraj zaručená. Zastihla ma nepripravená, doba klamom presítená. Podpultové homeopatikum pre konzumné publikum. New Age, nová veda, bez nej sa dnes žiť nedá. Čo si zmyslíš, to sa smotný uveria aj negramotný. Včera mi cez cestu prešla čierna mačka, overa je pravdivá, to nie je len kačka. Od čias dávnych jogínov, zaspávaj zazgu delfínov. Samé čakry, voľné sviece, veštecká gula sa trbliece. V kope čiernej mágie zažije guru práve orgie. Využije každý kútik, vyťahuje ten svoj prútik. Z numerológie mi vyveštil, aby som mu 20 eur zaplatil. Ak sa chcem dobre mať, treba mu na drevo 100 eur dať. Energetický náramok, chceš ochranu, plať ako cvok. Astrolínie v nočných hodinách, za každé slovo sa schová strach. Veškyni stačí meno a datum narodenia, hneď vieš, že potrebuješ očistenia. Vkladaj nádej do amuletu, keď ťa obíde, nečuduj sa svetu. Všetky kamene na liečenie, veštice tvrdia, že sú spasenie. Ako ovca, čo nasleduje stádo stát, zaplatíš si znova rád. Strácam vieru v seba sám, čo teda robiť mám? Neviem to zistiť sám. Strácam vieru v seba, čo teda